Milí priatelia, je tu čas vianočný a ja vás vítam pri sledovaní vianočného špeciálu exkluzívu na Tablet TV. Mojím hosťom je Ondro Kandráč. Vítaj. Dobrý deň, ďakujem pekne. Ondro, tak konečne sme sa dočkali snáď toho najkrajšieho obdobia v roku, teda pre mňa sú aspoň Vianoce tým najkrajším v roku, ako je to v tvojom prípade. No je to veľmi hektické obdobie, priznám sa hneď v úvode, ale na druhej strane mňa neuveriteľne dobíja kontakt s fanúšikmi, s ľuďmi a taká tá prajnosť a žičlivosť, ktorú mi dávajú oni, je pre mňa obrovskou sprúhou. Čiže na jednej strane by sa zdalo, že naozaj je to veľa firemné večierky, rôzne koncerty, účinkovania v televíznych reláciách, ale na druhej strane to, čo dostávam a celkovo ten feedback a tá spätná väzba, taký ten pozitívny pohľad na vec a na svet, ma naozaj veľmi, veľmi dopuje a poháňa vpred. Tak ty si toho kontaktu s fanúšikmi mal počas tohto roka naozaj veľmi veľa. Mal si jedno veľké koncertné turné, ktoré sa odohrávalo na viacerých amfiteátroch pod holým nebom naprieč celým Slovenskom. Poďme trošku naspäť do leta. Ako si to prežíval a aké máš z toho všetkého dojmy? Nebolo to na druhej strane trochu únavné? Nie. Celkovo leto je obdobím, keď to človek tak nejak inak vníma celé, pretože boli to koncerty, ktoré boli pod holým nebom. Aj sme tomu dali ten východniarský názov, že mega open air koncerty. No a výnimočnosť tých koncertov je v tom, že to, čo človek zažije pod holým nebom, nezažije v žiadnej inej kinosále, v uzavretom priestore. Tí ľudia reagujú, aj sa troška hýbu, aj potancujú, aj sa prejdú, čiže zbehne im ten čas. Ale na druhej strane, keď s vami spieva 5-6 tisíc ľudí, ako to bolo v prípade amfiteátru, napríklad v Terchovej, alebo výnimočný koncert bol aj pod Bratislavským hradom, krásne nasvietený hrad na tom nádvorí, tak to sú zimomriavky, to sú veci, ktoré sa naozaj neopakujú každý deň a potom si človek povie, že to, čo robím, naozaj stojí za to, pretože má zmysel moja práca, má zmysel to, čo robíme, to, čomu venujeme svoje úsilia. A toto je také obrovské poďakovanie aj od nás pre všetkých fanúšikov, ktorí prišli na tie koncerty, pretože bolo ich 19 a podľa teda overených informácií a podľa predaja lístkov vieme, že na tých koncertoch bolo takmer 60 tisíc fanúšikov, čo je naozaj nádherné číslo a ešte raz ďakujem z toho miesta. Ja som si pozeral taký nedávny rozhovor s tebou a ty si sa v ňom vyjadril, že máš pocit, že si počas tohto roku toho zobral na seba až príliš moc a že v tom ďalšom roku by si chcel to tempo trošičku spomaliť. Tak ako to je? Ako si to vyhodnotil? Tak ja už si nedávam žiadne záväzky, pretože vždy som ich doteraz porušil. Naozaj chcem, aby ten rok, ktorý príde, bol menej hektický a viacej možno taký vzdušnejší, aby mal človek čas sa venovať rodine, svojim blízkym, ale doteraz sa mi to nepodarilo, je to už niekoľko rokov tomu tak a ja som nedávno aj počul taký citát, myslím, že to povedal George Bernard Shaw, írsky dramatik, esejista, veľmi silná, renomovaná osobnosť v rámci literatúry a povedal, aj napriek tomu, že sa dožil takmer 100 rokov, tak vyriekol to veľmi, veľmi pôsobivo, že už niekoľko rokov chodím na cintoríny, kde sú moji kamaráti, ktorí chceli žiť zdravo a naozaj zdravo sa stravovali, zdravo jedli, pili, mali pozitívny nejaký pohľad na svet. Čiže potom si poviem, že každý na tom svete má nejaké trvanie, nejaké poslanie a niekedy sa zdá, že ten život, povedzme môj, náš, je veľmi hektický, ale na druhej strane, ako to naplňa a naozaj vnútorne tak nejak nadopuje a ženie vpred, tak prečo nie. Takže nedávam si už žiadne záväzky, chcem, aby to bolo tak, ako to je a hlavne teším sa z toho, že mám fantastickú rodinu, svojich blízkych, priateľov, známych, ktorí ma podporujú, ktorí mi fandia. A moje také krédo životné je, že toleruj ľudí okolo seba, váž si každého a prejavím úctu a aj tento svet sa vďaka tebe stane o kúsok lepším. Ondro, ak by si ale mal dať ruku na srdce a povedať pravdu, všimol si si to alebo uvedomil si si to skôr ty, že si možno viac na koncertných pódiach ako doma, alebo ten impuls prišiel zo strany rodiny? Tak ja som mal to šťastie, že človek či chce alebo nie, podvedome dedí nejaký genofond a predispozície na to, čo robí. Ja som mal obdobie, keď som bol burlivák, keď som nechcel hrávať na husliach, keď som sa venoval inej hudbe, ako je tá etno alebo folklórna hudba. Ale nemal som na výber tým, že rodičia robili to, čo robili, mama, otec, tak aj mňa tak nejak podvedome nasmerovali na to, aby som bol muzikantom, spevákom. Otec bol učiteľ, čiže on dbal aj na nejaké jazykové predpoklady. Ja som povinne musel chodievať na Hviezdoslavov Kubín, doma som recitoval. Čiže to všetko sa tak nejak zúročilo tými životnými peripetiami a sinusoidami. To dospelo až do štádia, v akom to je teraz, ale
hlavne nič neprežívam. Momentálne je to tak a ako hovorí moja milovaná Biblia, Sväté písmo, dnes hosana, zajtra ukrižuj ho. Alebo ako hovorí môj ďalší dobrý kamarát, čím rýchlejšie stúpaš, tým rýchlejšie budeš padať. Takže všetko treba brať s rozumom. Som rád, že mám 42 rokov, budem mať vo februári, takže mám na to už taký istý nadhľad a vážim si každú jednu minútu, ktorú zažívam s fanúšikmi, s ľuďmi, že môžem robiť to, čo ma naplňa. To je asi to najviac v živote, čo človek môže dosiahnuť, ten vnútorný pocit harmonie. A možno by to bolo aj tak trochu zvláštne, keby ťa rodina odradzala od toho, pretože veď ona sama ťa podporuje a nakoniec ty ich aj do svojho programu zapájaš. No veď to chcem aj povedať, že od spevákov, muzikantov by sa čakalo, že budú žiť naozaj taký ten rock'n'rollový život, že si aj možno vypijú niekedy, alebo sa uvoľnia, nejaké bujare žúrky a podobné veci. A ja namiesto toho brávam so sebou svoju mamu na každý jeden koncert v podstate. Takže aj to je to, čo možno ma tak drží nejak pri zmysloch a v takomto reálnom svete a živote. A na druhej strane nie je nič krajšie ako koncertovať so svojou mamou. Nemusí sa človek pretvarovať, nie sú s ňou žiadne problémy. Neintriguje, čiže práve naopak je to také naozaj také veľké splnenie, myslím si, že nielen môjho, ale aj jej sna, pretože aj ona zažíva to, čo doteraz nezažívala. Plné amfiteátre, množstvo ľudí, fanúšikov a takú dobroprajnosť, ktorú prejavujú tí ľudia voči nám, takže za to ďakujem. Ty si to sám povedal, že máš za sebou maximálne hektický rok. Odohral si takmer 20 koncertov, mega open air. Okrem toho máš svoj vlastný televízny projekt. Človek by mal pocit, že nemáš čas na svoju vlastnú ďalšiu tvorbu, ale ty si pár dní pred Vianočnými sviatkami prišiel s veľkým prekvapením a to už hovorím o tvojom novom CD, tak chceme vedieť čo najviac o ňom. No nemožné sa stalo možným. Sám tomu neverím. Toto je náš posledný a najnovší album s názvom Do rána hraj. A je to dielo, z ktorého ja sa úplne vytešujem už niekoľko dní, keďže je to absolútne horúca novinka. Čo by som povedal o tomto CD-čku, tak len to, že ak doteraz sme tak lavírovali medzi textami alebo piesňami ľudovými a tými autorskými, tak toto je taký veľký prelom, ďalší prelom v našej tvorbe, pretože všetky pesničky až na jednu, ktorá je v rusínskom dialekte, sú slovne autorské. Náš dvorný textár Vlado Puchala sa toho zhostil opäť bravúrne. Ďakujem, toto bola jedna fantázia spolupracovať spolu s ním, pretože on vie ten text napísať tak, že jednoducho som s ním stotožnený, nie je to nič, čo by ma nejak iritovalo alebo vyrušovalo vnútorne, takže toto je taká veľká symbióza, ktorá vzájomne funguje, za čo ďakujem. To by ma zaujímalo, ako vyzerá tá komunikácia s vami. Ty si tu spomenul svojho dvorného textára. Ty máš nejakú predstavu, špeciálnu požiadavku, o čom by si chcel mať skladbu a on sa trafí do tej tvojej predstavy? Alebo on príde s nejakým nápadom a ty povieš, áno, toto sa mi páči? Tak poväčšine ten impuls prvý vydávam ja. Poviem, o čom by to asi mohlo byť. A tým, že Vlado pozná mňa, keďže naozaj participujeme na rôznych projektoch už dlhé roky a myslím si, že tá spolupráca začala niekedy okolo roku 2001, keď bol môjim vysokoškolským učiteľom na Prešovskej univerzite, tak pozná to, čo mu verím, to, čo žijem, to, čo ma naplňa, pozná môj hodnotový svet, takže je to potom veľmi ľahké nejak spojiť to vzájomne a chalani takisto z kapely sa toho zhostili nonšalantne a dali do toho svoj vklad. Aj muzikantské výkony sú tam veľmi pôsobivé. Paľo Kvašaj nám zaranžoval kopec ďalších vecí, čiže je tam dýchová sekcia. Jedným slovom, sú tam aj piesne, možno ktoré sme nazvali ako bonusové piesne. A je to tá známa pesnička Maskota Macejka, ktorý bol hlavným maskotom počas majstrovstiev sveta v ľadovom hokeji v roku 2019, ktoré boli na Slovensku. A zdalo sa, že vždy s takými obavami sme išli do toho, ako to ľudia príjmu, pretože vždy je to niečo posvetné, niečo citlivé pre nás Slovákov, hokejová nejaká pesnička. Bude to dobré, bude to zlé, príjmu to ľudia, nepríjmu to ľudia. A keď som zažil tie zápasy, keď plná Steel Arena v Košiciach spievala a stáli na nohách tí ľudia toho Macejka a presne s tými funkčnými textami Vlada Puchalu a s našim aranžom a s čím nám pomohol aj Zoli Todd a Jimmy Cimbala, tak potom som mal naozaj z toho husiu kožu a povedal som si, že
toto je to práve orechové a aj za to ďakujem. Takže, ale to som vypichol iba naozaj tie bonusové skladby, 1001 noc, ale sú tam úplne z brusu nové pesničky. Do rána hraje je názov nášho CDčka, nič krajšie sme ani vymyslieť nemohli, pretože chceme, aby tá hudba hrala pomyselne do rána, aby hrala čím dlhšie, aby ľudia mali radi a bavili sa na nej a zažívali nejaké vnútorné pocity krásne. Je tam kopec iných pôsobivých textov. Mňa osobne dojala pieseň, ktorú spieva moja mama Monika Kandráčová. Šípkový rúženec je jej názov a šípky krásne, trnisté, vlastne aj cez to trnie, čo sa človek dostáva k tým rúžiam. To všetko je vyspievané v jednej nádhernej piesni a tých piesní je naozaj niekoľko, tak už len počúvať, nech ho ľudia majú radi a možno, že nech sa do roka dočka ďalšieho súrodenca toto CDčko. Predpokladám, že tie skladby sú reské, majú svoje tempo, keď teda majú hrať až do rána. Nie všetky. Sú tam aj melancholické piesne a sú samozrejme aj tie temperamentné, šaleno-východniarské, na také, aké sú naši fanúšikovia zvyknutí. A teraz mi povedz, ako vznikalo to CDčko, ale respektíve, kedy si ty naň mal čas popri všetkých tvojich hudobných aktivitách? Tak čas sa vždy nájde, len treba si nejak tak správne nasmerovať zadelenie práce. Robili sme to tak paralelne, priznám sa. Ak by si ľudia a fanúšikovia mysleli, že CDčko sa nahráva tak, že sa zíde 8-9 muzikantov a v tejto chvíli sa to nahráva, tak už dávno nie, pretože nie vždy je to možné, aj tým, že tam máme aj sekciu bicích, ktoré by prerážali do iných nástrojov. Máme tam dýchové nástroje, ktoré takisto majú svoju intenzitu, svoju silu úplne inú, ako má povedzme cymbal alebo husle. Čiže to všetko sa nahrávalo oddelene a nejak tak sme to potom celé krajovali, zliepali, pravidelne sme sa tomu venovali, doladzovali. No a myslím si, že našli sme ten taký zlatý rez, to najlepšie, čo sa dalo v tej chvíli spolu uvariť a dohodnúť. A myslím si, že každá jedna pieseň má svoje miesto na tomto CDčku a ja sa z toho len a len vytešujem, no tak verím, že rovnakú radosť bude toto CDčko spôsobovať a rovnako pozitívne bude pôsobiť aj na našich fanúšikov. Tak ty si tvojim fanúšikom, predpokladám, nemohol dať krajší a lepší darček na vianočné sviatky ako nové CDčko, ale predsa len my sme sa bavili o tom všetkom, čo si stihol v tomto roku, ale ako správny muzikant, predpokladám, že nechceš zaspať na vavrínoch a už sa pozeráš na to, čo možno bude v roku 2020. Predpokladám, že tam už máš nejaké hudobné plány, tak ktoré by si nám už teraz mohol prezradiť? Tak ono sa vraví, že človek, ktorý nesníva, ten stratil zmysel žiť. Tak klamal by som, ak by som povedal, že nesnívam aj ja. Hneď po novom roku štartujeme opäť s ďalšími časťami našej televíznej relácie spolu so Štivom Skrúcaným. Už na leto sme naplánovali 5 veľkých, opäť veľkých koncertov na amfiteátroch, keďže tie minuloročné mali veľký úspech, tak tohto roku sme to trošku skomprimovali, teda ten budúci, aby som bol presný, 2020, a bude ich iba 5, ale budú to naozaj koncerty na tých najväčších slovenských amfiteátroch. Samozrejme, okrem toho kopec rôznych iných koncertov pod holým nebom, v kinosálach, aj firemných akcií, takže myslím si, že opäť to vyzerá celkom dobre, no a už len, ako hovoril môj dedo Neboštík, dožiť a tešiť sa z toho. Ja ti poviem jeden príklad. Ja keď som bol v minulom roku, v roku 2018 v Českej republike, tak som sa pýtal, že či poznáte Kandráčovcov. Nepoznali. Bol som tam v tomto roku niekoľkokrát v Českej republike a teda musím povedať, že za ten rok sa toho veľa zmenilo a už ťa poznajú aj v Českej republike. A už no. By o tom dokázala hovoriť aj Lucerna. Áno. Začali sme teda pôsobiť aj na českom hudobnom trhu, keď to tak nazvem. A myslím si, že Marcel Forgáč teraz povedal, že vy ste ako druhý ukrajinský front, ťaháte sa z východu na západ. Tak ak by si niekto myslel, že iba po západoslovenský kraj je náš diapazón nášho pôsobenia, tak to nie je pravda. Konečne sa nám darí hrať aj pre české, moravské publikum. Je rovnako skvelé ako to naše slovenské, pretože my sme si tak blízki a tak priaznené sú tie národy Česko a Slovensko, že ja mám pocit, že v našich srdciach tie hranice neexistovali a neexistujú nikdy. Takže či hrám v Prahe alebo hrám v Nových Zámkoch, vždy je to rovnaká emócia. Podarila sa nám veľká vec. Vypredali sme pražskú Lucernu Music Bar. Bolo tam 1200 naozaj nažavených fanúšikov, poväčšine zo Slovenska, pravda, ktorí tam žijú, ale nič to nemenilo na fakte, že keď som videl, ako spievajú spolu s nami na Kráľovej holi, tak normálne som mal slzičku na krajičku a povedal som si, že toto je obrovská emócia. Takže nielen tento koncert, nedávno sme mali dva silné koncerty spolu s Čechomorom, s našou takou spriaznenou a bratskou kapelou, ktorá nám podala pomocnú ruku a spolu s nimi vlastne začíname koncertovať v Čechách na rôznych festivaloch počas roku 2020.
fantasticky si rozumiem s Karlom Holasom, s vynikajúcim huslistom, s Frantom Černým. Sú to páni v rokoch na jednej strane, ale na druhej strane učia ma obrovskému takému pozitivizmu a takému driveu a takej chuti hráť a tešia sa z tej hudby. A ideme spolu tvoriť ďalej, robiť spoločné veci, spoločné projekty, spoločné pesničky. No tak verím, že aspoň jedna, dve z tých piesní, ktoré chystáme, sa naozaj ujmú a budú si ich pospievať ľudia nielen v Čechách, ale aj na Slovensku. Ja keď sa pýtam českých interpretov, ktorých mávam v exkluzíve, tak sa ich pýtam, že či porovnávajú alebo robia rozdiely medzi českým a slovenským publikom. Vyjadrujú sa väčšinou, že milujú obe publika, ale predsa len to slovenské je také živšie. Môžeš to potvrdiť? Sme taký temperamentnejší, to je pravda, ale na druhej strane tým, že hráme hudbu, akú hráme, máme obrovskú výhodu proti iným slovenským kapelám, nie z tohto segmentu etnohudby, že už keď je najhoršie, tak tam vieme vytiahnuť pesničku Když sem šel v Praze po rinku, alebo ja neviem, A ja ťa nechci, A ja ťa nemiluju, A ja ťa nemám rád. A jednoducho tí ľudia, celý ten amfiteátr alebo to námestie spieva spolu s vami. Takže to sú naše také oporné a pomocné barličky. No a na druhej strane rozumejú nám, čomu ja sa osobne veľmi, veľmi teším, tak rozumejú aj hovorenému slovu, keď človek trošku spomalí a vysvetlí, že svokra je na Slovensku a tchýne je v Čechách, tak zrazu reagujú aj na tie úsmevné nejaké príhody, fóriky a toto ma teší, že nie je len hudba, ale aj to slovo je súčasťou našej show, nášho vystúpenia a veľmi dobre to celkovo prijímajú, veď nedávno sme boli aj v show Jana Krausa, celá kapela a ozvali sa nám teda z produkcie, že boli veľmi, veľmi spokojní a verím, že takéto spolupráce nie sú posledné, ale opäť niečo vymyslíme do budúcna. Uvidíš, možno ich bude v budúcom roku ešte viac. Ondro, ale skončíme tým, čím sme začali dnešný rozhovor. Sú tu Vianoce, tak čo budeš robiť na Vianoce ty, prípadne chystáte sa niekam? A aké sú také zvyky a tradície, ktoré sa u vás dodržiavajú? Vianoce, no tak veľmi také magické slovné spojenie. To vo mne evokuje pokojné, požehnané Vianoce. Ja sa veľmi teším, že budem doma na Vianoce a hlavne, že si ich užijem spolu s ľuďmi, ktorí sú mi najbližší a ktorí počas celého roka spolu so mnou zažívali všetky mínusy aj plusy a človek vraví sa, že keď je šťastný, tak šťastný je vraj vtedy, ak obchádza obchody, lebo všetko má, nejde do lekárne, lebo je zdravý a ponáhľa sa domov, lebo tam ho čakajú. No, tak našťastie čakajú ma doma dve nádherné deti, manželka Erika. Veľmi sa teším, že tieto Vianoce si užijeme spolu v kruhu našej rodinnej atmosféry. Teším sa na vianočný stromček, na špeciality dobroty, keďže my sme obidvaja rodáci od Sabinova smerom na Starú Ľubovňu. Manželka je z mestečka Lipany, ja som z dedinky Krásna Lúka, tak to sú dve lokality, ktoré sú od seba vzdialené iba pár kilometrov, čiže tie zvyky sú podobné aj u nich, aj u nás. A to všetko dobré, čo sme zažili v detstve, mladosti, si prenášame. Manželka je fantastická kuchárka, veď ono je to nakoniec aj trošku vidno. Tak sa teším, čo všetko pripraví, vykuchtí tie naše tradičné východniarske bobáľky, opekance v slovenčine. Tak to je to, čo nesmie chýbať na tom štiedro večernom vianočnom stole. Samozrejme polnočná omša, teším sa na to, že aj deti sú zapojené do slávenia týchto obradov, keďže fungujeme v takej malej kresťanskej komunite na Pereši a tam sa vlastne zapájame aj do tých vianočných zvykov, do spievania, máme tam malý zbor, deti budú vinšovať, koledovať. Tak sú to také atribúty, ktoré chcem, aby trvali večne. Čo si Ondro Kandráč zapne napríklad v televízii? Aké filmy máš rád? Ja si nebudem zapínať nič, pretože naozaj chcem si užiť tú rodinu a pre mňa ten najväčší film a najväčší televízny dar, ktorý mám, je pozerať sa na vlastné deti, na manželku. Ale potom na ten druhý deň, už keď trošku opadne tá taká vyslovene vianočná atmosféra, ale je to také, povedzme, doznievanie, tak tie také tradičné vianočné oblátky, kultová klasika, toto sú veci, ktoré nesmú chýbať, takisto aj povedzme v tej takej nejakej televíznej mojej mini tvorbe, keď sa tak zamerám na ten televízny prijímač, ale Perin Baba a podobné všetky veľké kultovky, to už si pozrieme spolu s deťmi, ale vyslovene ten štedrý večer, ten je bez televízora, to chceme ešte raz opakovať a tam si chceme naozaj užiť jeden druhého bez nejakých rušivých vplyvov. Keď sa pustí niečo, tak sú to iba povedzme nejaké koledy, ktoré nám podhrávajú tú našu sviatočnú atmosféru. Nože, absolútnou bodkou za týmto rokom bude 31. december, Silvester. Bude to pre teba pracovný deň, alebo budeš mať voľno, nebudeš spievať, nebudeš vystupovať? A aké sú tie silvestrovské oslavy u vás doma? No vieš, je to také trošku zvláštne. To je, nedávno mi jeden známy hovoril taký fórik, že
že kedy sú v človeku sa snúbia také zmiešané pocity, tak vraj vtedy, keď ti zomrie svokra. Nevieš, či sa máš tešiť alebo smiať. Ale teraz naozaj vážne, Silvester je v mojom prípade aj trochu o práci, pretože budem aktívne zapojený do Silvestra v jednom hoteli, kde budem moderovať silvestrovský večer, ale na druhej strane tam budem s celou rodinou, s manželkou, s deťmi, takže je to na jednej strane aj trochu pracovné, ale na druhej strane, keby tam neboli manželka a deti, tak v žiadnom prípade by som nešiel do žiadného hotela alebo na nejaký večierok niekde moderovať, ale toto bola podmienka. Takže našťastie nám vyšli v ústrety a nebudem to brať ako prácu, budem sa tešiť z toho, že tam môžeme byť spolu a tým pádom pobudneme trošku aj vo Vysokých Tatrách. Deti sa tešia na sneh, tak verím, že bude nasnežené dookola toho hotela. No a hlavne tešíme sa, užívame si blízkosť jeden druhého. Tak aj práca a aj oddych, ten záverečný silvestrovský deň. Keď som sa v lani pýtal Heleny Vondráčkovej, tak mi povedala, Silvestr je pro mňa vždycky jenom dlouhá noc. Čiže asi to bude aj v tvojom prípade takto. Pre mňa takto. Zasa tichá noc. Všetko spí, všetko sní. Ondro, ďakujem ti veľmi pekne, že si prijal pozvanie do nášho exkluzívu na Tablet TV. Želám ti krásne, šťastné, veselé a požehnané vianočné sviatky a pevne verím, že sa budeme môcť stretnúť aj v budúcom roku a budeme opäť predstavovať či už nové hudobné projekty, alebo budeme pozývať vašich fanúšikov na ďalšie koncerty. Bodaj by sa naplnili tvoje slova. Ďakujem pekne a ďakujem ešte raz aj z toho miesta všetkým ľuďom dobrej vôle na celom Slovensku. Užite si Vianoce a šťastný nový rok 2020. Milí priatelia, a vám ďakujem za pozornosť. Takisto sa pripájam k Ondrovi, želám vám krásne, šťastné a veselé vianočné sviatky. Nuža, nezabudnite si nás pozrieť aj na Silvestra, pretože sa budete dobre baviť. Majte sa krásne a dovidenia.